Milí diváci, vítajte pri ďalšom rozhovore z nášho štúdia. Dnes k nám prijala pozvanie dáma, zastupujúca občianske združenie, ktorého členovia sa nechcú už iba nečinne prizerať na to, ako mladí ľudia protestujú za svoju budúcnosť na námestiach, ale chcú stať po ich boku. Reč je o občianskom združení Znepokojené matky, ktoré dnes zastúpi Tamara Totová-Markovičová. Pani Tamara, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň prajem. Ja už som to tak trochu načrtla teda v tom úvode, ale skúste nám možno približiť, kto sú tie znepokojené matky. Znepokojené matky je občianske združenie, ktoré vzniklo spontánne vlastne s spoločnými názormi a znepokojením nad súčasnou situáciou pred 5 rokmi. Spojilo to ženy v Bratislave, matky a rodičov. Ten názov vznikol tiež spontánne. Nemali to byť len matky, má sa to týkať všetkých rodičov, ale vymyslela to vraj náhodne novinárka, ktorá chcela robiť so znepokojenými matkami rozhovor a označila ich ako znepokojené a ostalo nám to. Viac menej to popisuje situáciu, je to znepokojenie so súčasnou klímou, so súčasným globálnym oteplovaním a vzhľadom na život našich detí v budúcnosti by sme chceli, aby sa táto situácia zlepšovala, aby sa konalo. A vieme si možno povedať aj približne, koľko členov možno má toto OZ-ko, alebo je to fakt také pohyblivé, že pridať sa môže, kto chce, kedy chce, s názormi, ktoré vlastne chce presadiť nejakým spôsobom? Prekvapili ste ma tým počtom, to naozaj neviem. Viem, že znepokojené matky sú zastúpené v mnohých, už viacerých mestách Slovenska, viac menej taktiež z vlastnej iniciatívy. Zdieľajú rovnaké názory a je nás už veľa. Viac menej je to stále spontánne. Ak niekto chce konať alebo vytvoriť podujatie, akciu alebo petíciu, ktorá sa zdieľa názory znepokojených matiek, niekto z nás, tak ju podporíme. Aj v Košiciach už máme široké zastúpenie. Práve nás tu v Košiciach veľmi trápi mobilita. Tá, ktorá podporuje sa tu len automobilová doprava a práve matky s deťmi sa väčšinou pohybujú iným spôsobom. A zároveň tá doprava spôsobuje znečistenie, tak aj na to by sme chceli upozorňovať a napredovať v tom smere, aby sa tu ľudia radšej dopravovali inými spôsobmi než individuálnou automobilovou dopravou. Uh-huh. A ešte si skúsme tak, že všeobecne shrnúť možno tie ciele a možno hodnoty toho občianskeho združenia. Dobre. O čo tam vlastne ide, tak všeobecne a potom ano. Sa dostaneme ku Košiciam. Dobre. Áno, máte pravdu. Viac menej tú mobilitu riešime všade ako problematickú, ale základnými cieľmi je poukázať na to, že je nutné konať čím skôr a veľmi rázne je nutné, aby ľudia zmenili svoje návyky, pretože klimatická kríza bohužiaľ tu je, dokazujú to vedci, vidíme to sami v každodennom živote a práve na toto potrebujeme poukázať a to je náš cieľ všetkých. A zároveň teda sa jedná aj o bezpečie našich detí v budúcnosti. A teda znepokojené matky na svojom konte majú pár takých zaujímavých akcií. Ja som si pár vypísala z nich. Napríklad pochod za obete na Zochovej, to bolo v Bratislave teda predpokladám. Shromaždenie na podporu obeti vojny na Ukrajine, alebo aj teda petíciu s názvom Vlaky na jednotku. Tak keď k tomu nám niečo môžete povedať, pokojne si vyberte jedno z toho a môžeme sa o tom porozprávať. Čo vám je možno najbližšie z týchto vecí? Dostanem sa k tomu ihneď, ja len chcem povedať, že všetky tieto akcie alebo upozorňovanie na tieto situácie, ktoré manifestom, protestom, eventom poukazujeme, ako znepokojené matky sa stále týkajú najmä detí, lebo všetky tieto udalosti, ktoré sa dejú alebo stali, ranili deti a aj ich rodičov. A ja si z tejto témy najviac mi je blízka vlaková doprava, pretože
tá bohužiaľ na Slovensku sa zmenila na katastrofálnu a stále nedostáva podporu od štátu. Bohužiaľ, a je mi to ľúto, že štát chce uprednostniť lietadlovú dopravu a podporovať naďalej automobilový priemysel, pritom vlaková doprava tu má svoju históriu, svoju tradíciu a svoju veľkú využiteľnosť, z ktorej ubúda práve preto, že je nekvalitná a zastaralá. A možno, v podstate neviem, či to je podstatné, ale tie vlaky, keby ste mali povedať, že aké majú možno tie výhody, čo sa akože tie klímy týka? Tak okrem toho, že sú vlastne nízkoemisné, čo je ich najväčšia výhoda, tak sú veľmi pohodlné. Ak by chodili intenzívne včas a boli by moderné, ako sú v iných krajinách, tak by ich oveľa radšej ľudia využívali. Taktiež, ak by boli bezbariérové, ak by tam boli detské vozne, tak ako bývali, pohodlné, priestranné, tak čím ďalej, tým viac ľudí by ich rado využívalo, lebo sa tam všetci cítia bezpečne, okrem toho, tak aj slobodne sa tam môžu pohybovať a nenesú tú zodpovednosť za šoférovanie a za to, že ich niekto môže napríklad na ceste ohroziť. A nemyslíte si možno, že je taký problém toho, že ľudia nevyužívajú napríklad tie vlaky, že aj tie spoje, čo sa týka časových napojení a možno tam môže nastať ten problém, prečo ľudia radšej uprednostnia to auto napríklad? Určite je to tak, ale nebolo to tak vždy. Zmenilo sa to. Zmenilo sa to práve, myslím, tým, že vlaková doprava je malo podporovaná štátom. Čiže tak treba ľudí prinútiť, aby chodili viac vlakom a tým pádom sa asi o to bude štát viac zaujímať. Ja si myslím, že by štát, že by ľudia mali podpísať petíciu za vlaky na jednotku, ktorú nájdu na stránke znepokojene.sk. A možno aj takýto tlak ľudí, keď štát uvidí to množstvo podpisov a to, že ľudia chcú, aby sa modernizovala vlaková doprava, tak by ich to mohlo motivovať k tomu, aby tie peniaze, ktoré chcú investovať do lietadlovej dopravy medzi Bratislavou a Košicami, aby išli napríklad do vlakov. No a keďže tu v Košiciach máme veľký ten taký uzol vlakový, tak môžeme sa presunúť teda ku nám do Košic. Do Košic vlastne Znepokojené matky prišli teda neskôr ako do Bratislavy. Bolo to v podstate asi len nedávno, môžeme povedať, ak sa nemýlim, tak minulý rok, 2023. Ano. Čo všetko máte vlastne na konte tu v Košiciach ako Znepokojené matky? Už som si to aj nepamätala, ale keď som sa pripravovala na tento rozhovor, tak ako prvá taká udalosť, ktorá vznikla spontánne práve po prvom stretnutí s Znepokojenými matkami z Bratislavy, boli nás tu navštíviť, zoznámili sme sa, ukázali sme im Košice a naše možno niektoré veci, ktoré by sme chceli riešiť, tak spontánne vznikla akcia, pretože ten deň, kedy sme sa s nimi stretli, bol deň pred Medzinárodným maratónom mieru a vtedy sme chceli upozorniť na to, že mesto patrí pre všetkým, nielen ľuďom v autách a nielen autám. A usporiadali sme taký event, príjemný ranný piknik, ktorý sa konal práve na kruhovom objazde pri Džambe na tej trávnatej ploche. Bolo to veľmi príjemné, paradoxne v takej veľmi frekventovanej zóne, pretože vtedy boli ulice uzavreté pre auta a naozaj tam bol kľud a príjemne. Potom sme si na Továrenskej zahrali badminton a stretli sme sa s množstvom priateľov, ktorí sa pridali a naozaj tá atmosféra bola veľmi príjemná, keď to mesto bolo také kľudné a nehlučné. Že vlastne by ste chceli poukázať na to, že vlastne tie ulice sú preplnené tými autami a že keby to tak možno nebolo, tak by to bolo lepšie, chápem ano, správne? Áno, možno keby aj ľudia v týchto zónach aspoň, kde sa pohybuje frekventované množstvo ľudí, tak aby sa tam ľudia pohybovali napríklad peši alebo ináč než v aute. Aby tie ulice možno boli viacej, nie možno, aby tie ulice boli naozaj pre ľudí, ktorí sú na ulici. No, na mne to tak ten badminton pripomenul presne to detstvo, kedy ja som sa napríklad mohla presne takto hrať na ulici a auto okolo mňa prešlo raz za 10 minút, čiže možno by bolo fajn vrátiť sa naspäť do tých čias. A
No, tak ešte by som teda chcela sa dostať k takej veci, že vy vlastne neapelujete len na bežných občanov, ale aj na vyššie vlastne postavených, povedzme politikov, vyššie postavené osoby. Máte pocit, že vás dokážu vypočuť? Viete s nimi viesť akože diskusiu, ktorá možno má nejaký zdarný koniec? Myslím si, že áno, pretože naše požiadavky sú aj založené na záväzkoch samospráv, na záväzkoch politikov, na záväzkoch jednotlivých miest, ktoré sa zaviazali, že dodržia, ale a práve tam sa môžeme pridržať niektorých faktov, keď ich nedodržujú napríklad. Práve tá udržateľná mobilita je jednou z nich. Je to záväzok mesta Košice. A myslím si, že mesto aj rado prispeje k udržateľnej mobilite, ale práve to, že vidia veľký záujem jednotlivcov využívať individuálnu automobilovú dopravu napríklad, tak možno, že sa boja robiť takéto ústupky, lebo sú veľmi nepopulárne, tak jak to môžeme vidieť v Bratislave. A ešte tak možno na záver, ak by mal niekto záujem vlastne pridať sa k vám ako k občianskému združeniu, ako sa k vám môže dostať? Tak môže nám napísať na znepokojené.sk, máme tam kontaktný formulár, dostane sa to k jednej z nás, prípadne ak si to prečítajú v Bratislave, tak to pošlu k nám do Košíc, oslovia zrejme mňa alebo Ivanu Skoumalovú. Mám pocit, že zatiaľ sme teda také najakčnejšie, ale podporíme ju radi, alebo ho. Tak ja vám teda veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Pevne verím v to, že znepokojené matky budú vypočuté a že sa vám podarí teda docieliť ten lepší život pre či už vaše, alebo teda všeobecne pre mladšie generácie. A tak ja vám teda držím palce. Ďakujem. Ďakujeme. Milí diváci, ak ste aj vy znepokojení a máte chuť pridať sa k občianskému združeniu Znepokojené matky, tak neváhajte a kontaktujte ich. Ja vám ešte prajem pekný zvyšok dňa a vidíme sa na budúce.